Dávno, pradávno, keď sa ešte stromy vedeli rozprávať s oblakmi, v jednom lese žili dvaja dobrí známi. Rýchly zajac Hopko a rozvážna korytnačka Pomalička. Hopko bol taký rýchly, že vraj dokázal obehnúť celú lúku skôr, než Pomalička stihla povedať: Dobrý deň. No a Pomalička bola, nuž, pomalá, ale za to múdra a mala jednu vlastnosť, ktorú Hopko nemal. Nikdy sa nevzdávala. Raz na lúke Hopko skákal sem a tam, predvádzal sa a chválil sa líške. Pozri na mňa, ja som najrýchlejší v lese, nikto ma nedobehne, ani ten starý slimák s domčekom na chrbte. Korytnačka to počula a zasmiala sa. Máš pravdu, Hopko, slimák ťa nedobehne, ale čo keby sme si to skúsili my dvaja? Zajac proti korytnačke. Les ostal v šoku. Veverička pustila z ruky šišku, Ježko zabudol, kam schoval jablko, sova skoro spadla z konára a Hopko, ten sa rozosmial tak hlasno, že mu až uši od smiechu kmitali. Ty, so mnou, to je ako keby stará babka chcela pretekať s vlakom. Ale korytnačka sa len usmiala. No, uvidíme. Víťaz dostane od líšky košík jablk. A tak sa všetky zvieratká zišli pri štarte. Líška držala šišku ako štartovaciu pištoľ. Pripraviť sa, pozor, šíška letí. Hopko vyštartoval ako blesk. Kým korytnačka zdvihla jednu nohu, on už 3-krát obehol borovicu. Ha, to je hračka! Chichotal sa a po chvíli si pomyslel. Veď, aj keď si zdriemnem, Pomalička nebude ani v polovici cesty. Tak si ľahol pod strom, položil si uši pod hlavu ako vankúš a okamžite zaspal. Medzi tým korytnačka kráčala. Pomaly, ale isto. Pri každom kroku si mrmlala. Raz vľavo, raz vpravo, krok po kroku, dôjdem ďaleko. Les sa jej smial, ale veverička ju pozbudzovala. Pomalička, nevzdávaj sa. A ona sa nevzdala. Kým Hopko chrápal a snívalo sa mu, že vyhral olympiádu, Pomalička došla k cieľu. Keď sa zajac zobudil, natiahol sa a zývajúci povedal: No, idem si po výhru. Ale prišiel k cieľu a čo nevidí? Korytnačka tam už sedí na košíku jablk a spokojne si jedno hríská. Ako je to možné? Zvolal Hopko. Pomalička sa usmiala. Jednoducho, ty si sa spoliehal na rýchlosť, ja na vytrvalosť a jablčko chutí víťazne. Zajac si uvedomil, že nie vždy vyhrá ten, kto je najrýchlejší. Niekedy vyhrá ten, kto ide pomaly, ale nikdy sa nezastaví. A od tej doby, keď Hopko videl Pomaličku, už sa jej nesmial, len sa spýtal. Pomalička, dáme si zas preteky, ale tento raz bez spánku. Niekedy je naozaj lepšie ísť pomaly a isto, než rýchlo a ľahko vážne. A hlavne, nikdy nepodceňuj korytnačku.